Čaute ľudia, moje meno je Ivo. Nie už Ivo? No, to je jedno. Takže v každom prípade na YouTube už si nemôžem vraveť Ivo. Doteraz som si vždycky vravel Ivo, ale musel nastať ten moment. A ja som si zmenil svoj názov kanálu. Pokiaľ práve pozeráte toto video, čo asi väčšina z vás pozerá toto video, vlastne ja som taký, pozeráte toto video, tak pokiaľ ste sa náhodou ešte nepozreli na názov môjho kanálu, tak pravdepodobne ešte vravíte, že som Ivo na YouTube, Ivo Pistek. Áno, nie som už Ivo Pistek na YouTube, moje meno na YouTube sa stalo iné. Momentálne sa volám Ivko.sk. Pozrite sa na môj YouTube kanál, normálne Ivko.sk, proste všetko zostane ako po starom, ja tie videá budem tvoriť, vždycky budem ja tie videá natáčať. No a čo ešte? Chceli ste odo mňa, aby som si zmenil obrázok, akože meno si chceli, pretože Ivo Pistek, to je také divné, že si mám vymyslieť nejakú prezývku, mám prezývku Ivko.sk a meno to, či fotku, to buď si hneď teraz zmením, alebo proste v najbližších dňoch si to určite už zmením, ak nie hneď. Čo ešte povedať do vlogu, man? Že vám ďakujem. Vlastne nemám začať. 85 odberateľov, to vám tiež chcem poďakovať. A ešte to, že budem piatok na youtuberingu. Dobre, na čo to vravím? Dobre. Takže pokiaľ sa ti toto krátke videjko páčilo, tak hoď like. Pokiaľ sa ti páči môj nový názov kanálu, tiež hoď like Ivko.sk. Hoďte odber, pretože už nás bude za chvíľku možno aj 100. Spravím obrovetánsky špeciál, keď nás bude 100. Bol by som veľmi rád, keďže to dáme nejak do najbližších týždňov. Čo ešte povedať? Majte sa pekne. Ahojte. Ivko.